Seriózne, moje meno je Pilotci, pretože sme na ceste na letisko Dubová. V minulom week vlogu, ak ste ho videli, ak nie, tak si ho ešte pozrieť, som vám ukazoval, že mi Lucička len tak poslala vyhliadkový let pre dve osoby na pol hodinu s možnosťou pilotovania. Veľmi sa na to tešíme. Mám so sebou novú GoPro Hero 10. Na Instagrame som dával taký unboxing ASMR. Mega kamerka, takže zoberiem ju so sebou a budete aj z nej vidieť nejaké výstupíky. A poďme na to! Budeme vzlietať po poli, respektíve po trávnatej runway, nie po asfaltovej. No áno, jasné, však tu není tu asfaltová runway. Bude to halus. Budeme sa cítiť ako na traktore. Ty nemáš sluchátka, ľudská? Vzadu nemáme. Ďakujem, ľudská, bolo to úplne úžasné. A dobre som pilotoval? Uh-huh. Bude zo mňa pilot? Bol by? Reálne alebo iba zo srandy? Reálne. Yes! Tak to bolo úplne úžasné, ľudská. V takomto malom lietadle som letel iba raz. A mám z toho dokonca aj video na svojom channeli, môžete si to pozrieť, je už strašne staré, asi z roku 2016 alebo 17. Vyrovnaj to, prosím. Nestoj! Nie, prosím, nie! Toro, prosím, nerob mi to! Nie! Fuj! Nie! Typek pilot, úplný chiller. Ja už letám 5 rokov a mňa už to ani nebaví. Ja už letám len tak. Skúšal som si to vlastne 3-krát. Prvýkrát som to mal v ruke asi 10 sekúnd a hneď som povedal, že to vôbec. Začalo lietadlo robiť takéto kadejaké veci a že damn. Ale potom tretíkrát už pred pristáním, tak to som riadne dlho pilotoval. Dokonca som dal aj takú veľkú otočku doľava, úplne plynulú, peknú. Ja som si to úplne inak predstavoval. Flight simulator, ježišmária, tam mám odlietané. Robilo mi trošku problém sa držať v rovine, lebo ako keby to lietadlo samo tak trošku ten nos sklápalo, čiže bolo dôležité ho vyrovnávať. Ďakujem, ľudská, ešte raz, bolo to úplne úžasné. Znova mám spoluprácu s Milkou, už 95. krát, čo je úplne úžasné, pretože veľmi rád s nimi robím a majú takúto novú edíciu Milka Čokolád, sú asi 3 nové príchute a ideme spraviť nový post na Instagram, ale bude to trošku zložitejšie. Dobre, ľudská, tak čau, rob post na Instagram, potom mi ho pošli, čau. Máme tu urobený popcorn a pointa toho postu bude, že ja budem v tomto popcorn... Oh shit. Nie, ja som to tam modelovala teraz 20 minút. Ja budem v strede tohto popcornu, budem z neho akože vyliezať. A v ruke budem držať túto Milka slaný karamel a popcorn príchuť. Ja som to myslela tak, že ako keby si schovaný v tom popcorne a ty ho rozrazíš s tou Milkou v ruke. Aha, aká naložená fotka. Kukus! No a inak takto nejak dopadol ten postík. Tu si ho môžete pozrieť, podľa mňa veľmi krásna vec a ľudská je veľmi šikovná. Ja som momentálne prišiel od zubára, preto rozprávam ako úplný primitív. Mám toto celé takto umrtvené aj so spodným viečkom. A rád by som všetkým z vás povedal jednu dôležitú vec. Starajte sa poriadne o svoje zuby, pretože som nechal u zubára 378 euro a som mal u neho sekeru asi 115 eur z minula, lebo sa im nedá platiť kartou. A čo je najhoršie, tak to bude pokračovať, takže ďalšie peňažky pôjdu do mojich zúbkov. Ak niekto z vás je mladý ešte a hovorí si, že...
Či umývať si zuby? Tak keď potom dojdeš k zubárovi a necháš mu tam 4 kila, si povieš, že si pekne jebý, že si nedával pozor na svoje zuby. No a dneska sa koná veľmi super vec, ktorá bude pravdepodobne aj hlavná vec v tomto vlogu, v tomto week vlogu. Ideme prespať do Trnavy, do Möbelixu, do novej predajne, ktorú tam otvárajú. Chcel by som ešte stihnúť skúpiť niekde autičko na ovládanie. Zoberiem aj GoPro a nejak sa tam pohalúzime, vôbec si to neviem predstaviť, ale podľa mňa to bude extrémny fun. Berem inú kameru, nech sú kvalitnejšie zábery, môžeme ísť na to. Svoje BMWčko môžem kúpiť. No. A je na ovládanie. BMWčko, pozor. Je, tak je, to zober. M4-kové BMWčko. Yes. A tam si vieš dať. A máš tam aj nálepky. Mm. Aj ponalepovať si tam môžeš. A kúpime aj panačikov dovnútra. Páči. Majúcka, dobrý hotel si dneska vybavila. Dobrý, tak poďme. Tak poďme. Musím si zobrať svoje autíčko, počkaj. Poď sa ti sám neotvorí. Prejdi asi takto, nie? No neviem, neviem. Aha, ty! To chcem domov! Ale ty chceš všetko! To chcem domov! Aj toto chceš, Luzka? Hotovo, spíš? No táto je naša. Tak dobrú noc. A majú ložný priestor. Tak teba do toho uložím. Našiel som na novú posteľ, Luzka. No. Tam sa dva zmestíme. Túto. Nie, tá je moc už zložitá. Táto je jednoduchá. No takú som mala na intraku. Takú posteľ? No naozaj, som na také spávala. A kde si bývala? Trenčine. V gulagu. Vyzerá to tak, že budem musieť zajtra prenajať dodávku, pretože Luzka už nakúpila polku obchodu a no, to sme tu že 10 minút. No to ani vám nebudem už ukazovať, lebo... To, ne, ne, to proste... Oni majú vône. Ale ja sa tam nezmestím, či? Zmestím no, sa tam? Nie, ja som nie. V tom videu, čo si poslal, som videla niekoho, kto na tom autíčku sedel. Hey. Spravíme si unboxing. Mám. To bude top. Pozor, stoj. Nebolo by to ono, keby tu mal autíčko na ovládanie a neplesknem na ňo GoPro. Takže si spravíme Möbelix. Predajňa túr s GoPročkou na autíčku. Je to ready, jediné čo stačí stlačiť je nahrávanie. Objednali sme si pizzošku a zatiaľ, čo na ňu čakáme, robíme pre Luzku nejaký Reels na Instagram, možno si to dá aj na TikTok a ideme teraz spraviť ešte storky. My jednoducho ideme jak píli. Prosím vás, páne, kde sme, v akom obchode? Nevieme nikde nájsť názov tohto obchodu. Nevieme nikde nájsť názov tohto obchodu. Nikde tu není ani jeden balón s názvom tohto obchodu. Tak ale zase Luzka ako tu... Pod tričko to schovaj. Dobre, Luzka, pojďte. Šš, nikomu že povedz. No. Tam, ježiš, ne, to nemôžem povedať ani. Tam patríš? Ja som sa zastavil. Ja som sa úplne zastavil. Pozri sa, čo mám v ruke. No, tak to má byť. Takto som ešte nevečeral. Dorazila picoška. Joj, to je lahodinda. Ja som si dal, že kartónovú. Dával som na Instagram takú anketu, že v čom sa povozím. Či v tomto BMWčku, alebo v tomto Mercedesi. Ale bohužiaľ to BMWčko není funkčné, ale mám tu oveľa lepšiu vec. Vespa, čekujte to. 3, 2, 1, štart. Počkaj, ja nemám štartované. A už jem. Ove, raketová rýchlosť. Dobre sa ti ide? Extrémne to puká podo mnou, ty kokos. Neviem ako vidiem. To je úlet. Máme pol druhej v noci.
noci. My si teraz ideme nájsť nejakú posteľ. Mega veľa vecí sme tu dneska porobili, ty kokos, a to sme tu ani neboli dlho. Môžeme mi spať kde? Hoci iba kde. V týchto posteliach, nie. Alebo aj v týchto bytových, podľa ako keby bunkách. Je tu proste mŕte miest na výber, ale neviem, že ktoré bude to naše. Prečítam ti niečo z môjho večerného čítania. Nein, aber für Funzen. Rike, du machst ein ihres Geschäft. Takže nakoniec aj tak ideme sem, hej? Do zrubu. Hej, páči sa mi to, chcela by som mať takúto chatu s takýmto nábytkom. A presne preto musíte dať odber a koment a like, aby sme si kúpili aj chatu. No, zatiaľ ešte nesvietia svetlá. A takto nejak to tu vyzerá. Všade tma. Ty kokos. Tu by sme mali ísť natočiť ďalší diel Fasmofóbie, Irlo. Však to je jaké strašidelné, ty kokos. Extrémne veľký tmavý priestor. Čekujte to. To je extrém. Tu sa už vysiela, 6.00. Dobré ráno, bolo to fajn, spalo sa tu dobre. Super, ale sme radi. Ráno bola zima. Treba sa zakryť. Trošku sa nám zaplnilo parkovisko. Včera tu boli 3 autá, dneska je to tu úplne plné. Pokračuje náš dník v Mebelixe, let's go. Podarilo sa mi nájsť autíčko, ktoré som kúpil na veľmi špecifickú vec tu v Mebelixe. A napadlo mi, že ho tu niekde schovám, dám na storku, kde približne to autíčko je a kto si poňho príde, ten ho bude mať. Ľudská takýmto spôsobom vyrobila jeden obraz, spraví to isté. Uvidíme, či to niekto nájde. Wow, to je krásny obraz. Dám to sem. Sme spravili ľuďom taký menší scavenger hunt. Uvidíme, či to nájdu. Akurát sme odchádzali už z Mebelixu a reálne... Normálne to je vaše, oni vedia. Čau, ktorý našiel autíčko a predpokladám jeho mamina. Našla obraz. Nie, bol som to ja takisto. Ty si všetko našiel? Super. Ďakujeme pekne. Ďakujem. Úplne úžasné. Yes. A... Rachom, pozri sa, čo to je, pacient. Aha. Však to je obal z toho vankúša. Z obliečok. Z obliečok. Z obliečok.